Bože, ku Tebe voláme v nebe, jak vo dne, tak v noci. Buď nám na pomoci. Prídi, prídi, Spasiteľu, ukáž nám cestu k večnému mestu, nám na potešenie. Daj milosť, spasenie. Prídi, prídi, Spasiteľu. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Drahí bratia a sestry, vitajte na svätej omši v dnešnú nedeľu, ktorá je prvou adventnou nedeľou. Začíname prežívať adventné obdobie a dnes požehnávame adventné vence a sviece, ktoré nám majú pripomínať blížiaci sa príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Modlíme sa, nech v našich srdciach zažiari on sám ako odblesk slávy nebeského Otca. Jeho príchod nech z nás zaženie všetku tmu hriechu a pretvorí nás na synov a dcéry svetla. Modlíme sa. Ďakujeme Ti, Pane Bože náš, že nám aj v tomto roku dávaš radosti adventu a že smieme v nádeji a s dôverou očakávať Tvojho Syna, nášho Spasiteľa. Požehnaj tieto vence, aby nám ako znak nádeje pripomínali život a sväté spoločenstvo a daj, aby sme v týchto dňoch rástli v Tvojej milosti skrze Krista, nášho Pána. Amen. Bože, Ty si poslal na svet svojho Syna ako svetlo. Požehnaj tieto sviece, nech nám v dňoch adventu pripomínajú Ježiša Krista, ktorý chce osvietiť každého človeka. A keď budeme každú nedeľu zapaľovať nové svetlo, daj, aby sme tak rástli aj v láske ku Kristovi. Priprav naše srdcia na slávnosť jeho narodenia a daj, aby sme raz videli z tváre do tváre Tvojho Syna plného milosti a pravdy, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Modlíme sa. Prosíme ťa, Všemohúci Bože, daj nám ochotu konať dobré skutky a pomáhaj nám kráčať v ústrety Kristovi tak, aby nás pri svojom druhom príchode náš postavil po svojej pravici a uviedol do nebeského kráľovstva. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy proroka Izajaša. Ty, Pane, si náš Otec, náš Vykupiteľ. To je Tvoje meno od vekov. Prečo si nám, Pane, dal zablúdiť z Tvojich ciest, srdcu zatvrdnúť, aby sme nemali bázeň pred Tebou? Obráť sa k nám, lebo sme Tvoji služobníci a kmene Tvojho dedičstva. Kiež by si prelomil nebesia a zostúpil, vrchy by sa rozplynuli pred Tebou. Zostúpil si a vrchy sa rozplynuli pred Tebou. Od vekov nebolo slýchať, ucho nepočulo, oko nevidelo, aby bol okrem Teba iný Boh, ktorý by pomáhal tým, čo v Neho dúfajú. Vychádzaš v ústrety tým, čo s radosťou konajú spravodlivo, tým, čo si na Tvojich cestách spomínajú na Teba. Ty si sa hneval a my sme hrešili. Dlho sme Ti boli neverní, ale budeme spasení. Všetci sme boli nečistí, z ťa špinavý šat je všetka naša spravodlivosť. Všetci sme jak zvednuté lístie,
Naša neprávosť nás unáša ako vietor. Nik nevzýva tvoje meno, nik sa nevschopí, aby sa k tebe privinul, lebo si skryl pred nami svoju tvár, vydal si nás na pospas našej neprávosti. A predsa, Pane, Ty si náš Otec, my sme hlina, Ty si náš Tvorca, všetci sme dielo Tvojich rúk. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Bože, obnov nás, rozjasni svoju tvár a budeme spasení. Bože, obnov nás, rozjasni svoju tvár a budeme spasení. Pastier Izraela, počúvaj, Ty, čo tróniš nad cherubmi, zaskvej sa, zbuď svoju moc a prísť nás zachrániť. Bože, obnov nás, rozjasni svoju tvár a budeme spasení. Bože zástupov, vráť sa, zhliadni z neba, podívaj sa, navštív túto vinicu a chráň ju, veď ju vysadila tvoja pravica, chráni výhonok, ktorý si vypestoval. Bože, obnov nás, rozjasni svoju tvár a budeme spasení. Nech je tvoja ruka nad mužom po tvojej pravici, nad synom človeka, ktorého si ty vyvolil. Už neodstúpime od teba a ty nás zachováš pri živote a budeme vzývať tvoje meno. Bože, obnov nás, rozjasni svoju tvár a budeme spasení. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca i od Pána Ježiša Krista. Ústavične vzdávam vďaky svojmu Bohu za vás pre Božiu milosť, ktorú ste dostali v Kristovi Ježišovi. Veď v ňom ste boli obohatení vo všetkom, v každom slove a v každom poznaní, tak ako sa medzi vami upevnilo svedectvo o Kristovi, takže vám nechýba nejaký dar milosti, kým očakávate, že sa zjaví náš Pán Ježiš Kristus. On vás bude posilňovať až do konca, aby ste boli bez úhony v deň nášho Pána Ježiša Krista. Verný je Boh, ktorý vás povolal do spoločenstva svojho Syna Ježiša Krista, nášho Pána. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo a daj nám svoju spásu. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami I s duchom tvojím.
Čítanie zo svätého Evanielia podľa Marka. Sláva Tebe, Pane. Ježiš povedal svojim učeníkom: Majte sa na pozore, bdejte, lebo neviete, kedy príde ten čas. Je to tak, ako keď človek odcestuje, opustil svoj dom, svojim sluhom odovzdal moc, každému určil prácu a vrátnikovi prikázal bdieť. Bdejte teda, lebo neviete, kedy príde pán domu, či večer, či o polnoc, či za spevu kohúta, alebo ráno, aby vás nenašiel spať, keď príde nečakane. A čo hovorím vám, hovorím všetkým, bdejte. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Počas týždňa som sa stretol s jedným našim farníkom a pýtam sa ho, počujte, že bude nedeľu, prvá adventná nedeľa, začína nový liturgický rok, že o čom mám kázať? Čo chcete počuť v kostole? A hovorí mi, viete, že čo také povzbudivé by ste nám mohli povedať. Tak si hovorím, dobre, tak dnes by sme mohli čo povzbudivé, keď teda chcete. A hovorím, ale čo povzbudivé, lebo to sa dá všeličo hovoriť na povzbudenie, že aká téma na povzbudenie. A on hovorí, no, čo ja viem, sa tak zamyslel a hovorí, že viete čo, mne tí moji rodičia starí, s ktorými žijem, mi tak lezú na nervy. Volá, čo o trpezlivosti rozprávať. A tak si hovorím, na povzbudenie, o trpezlivosti, čo ja budem rozprávať. A potom som si prečítal texty zo toho písma, ktoré nám dnešná liturgia predložila, ktoré sme si práve počuli a hovorím si, jak dobre, mám voľno. Vôbec nemusím rozprávať ja nič povzbudivé, vôbec nemusím ja hovoriť o trpezlivosti, pretože Boh nám hovorí dnes o trpezlivosti a povzbudzuje nás. Takže ja teraz sadnem a počúvajme jeho, čo nám chce povedať. Skúsme v tom texte z knihy proroka Izaiáša, z ktorého sme čítali prvý úryvok, naozaj vnímať, že je to hlas Boha, ktorý sa nám dnešnú nedeľu chce prihovoriť a my v tom čítaní textu naozaj chceme počuť Boží hlas, že to je hlas Boha, ktorý sa nám chce prihovoriť. A v tom texte Izaiáš vedie dialog s Bohom. Skúsme my teraz viesť s našim pánom, ktorého chceme počuť, tak mu chceme spolu s tým prorokom povedať. Alebo nejak tak vyjadriť to so srdcom, takým naším, teraz tu mojím, čo mu hovorí prorok. A prorok sa tak nejak vyznáva pred Bohom a hovorí mu, že Pane, vieš, ty si sa hneval a hneváš sa nás, lebo sme hrešili, lebo hrešíme, lebo sme hriešni ľudia. Vieš, Pane, dlho sme ti boli neverní, ale my vieme, že ty si trpezlivý a budeme spasení. My vieme, že sme hriešní, neverní, ale my vieme, že ty si trpezlivý, že nás máš rád, že ti na nás záleží a preto nás zachrániš, preto nás zachráňuješ, preto sme spasení a budeme spasení. Vieš, Pane, všetci sme boli nečistí a naša spravodlivosť, Pane, bola z ťa špinavý šat. Všetka naša spravodlivosť, Pane, bola z ťa špinavý šat. Všetci sme, Pane, ako zvednuté listie. A naša neprávosť nás, Bože, unáša ako vietor. Vieš, Pane, dnes už v tomto modernom svete nik nevzýva Tvoje meno. Možno už len málo kto. Už len takých pár odrobiniek nás tu zostalo. A dnes, Pane, vieš, už dnes sa nik nevschopí, aby sa k Tebe privinul. Vieš, Pane, dnes sa už k Tebe ľudia nechcú vinúť. Už si im ukradnutý, už pre nich nič neznamenáš, Pane. Bože, vieš, a asi už by sme aj pochopili, keby si s nami stratil trpezlivosť a skryl pred nami svoju tvár a vydal nás na pospas našej neprávosti. A predsa, Pane, Ty si náš Otec. Predsa, Pane, Ty máš s nami trpezlivosť. Ty nás stále máš rád, Ty nás stále miluješ, pretože my sme hlina, ale Ty si náš Tvorca. Všetci sme dielo Tvojich rúk. A Ty neopúšťaš diela svojich rúk.
Ty nás nikdy neopustíš, ty budeš mať s nami vždy trpezlivosť a vždy nás budeš milovať, hoci si to niekedy nezaslúžime. Potom v prvom liste apoštola Pavla Korinťanom, Pavol Korinťanom opäť chce tak na povzbudenie pripomenúť a povedať: bratia, milosť vám, teda dary, milosť ako nezaslúžené Božie dary, milosti vám, pre vás od Pána Ježiša Krista. A ja ustavične vzdávam vďaky Bohu za vás, pre milosť, ktorú ste dostali v Kristovi Ježišovi. Ja ustavične budem Bohu ďakovať za všetky dary a za ten najväčší dar, za to najviac, čo ste v živote dostali, a to je Ježiš Kristus, ktorého ste uverili. Veď v ňom ste obohatení vo všetkom. Pavol napíše Korinťanom a my chceme v tom texte Svätého písma dnes naozaj počuť Boží hlas, ktorý nám hovorí: veď uvedomujete si to, že vy ste v Ježišovi obohatení vo všetkom v živote. Pavol napíše, že nie iba v niečom, že Boh nie je len nejaká časť toho vášho životného bohatstva. Vy ste v Ježišovi obohatení vo všetkom. Nič viac ste v živote nemohli dostať, nejaké väčšie bohatstvo. Vo všetkom je Boh pre vás to najviac. A vy ste v ňom obohatení vo všetkom. V každom slove. V Kristovi každé vaše slovo je bohatstvo. V Kristovi, ak vy v Kristovi chcete čokoľvek povedať, tak každé vaše slovo je Božie slovo. Každé vaše slovo je na budovanie, na povzbudzovanie. Každé vaše slovo je tým prejavom trpezlivosti. Slovo vyslovené v Ježišovi. Vy ste obohatení v každom poznaní. Boh a Ježiš, ktorého ste vy uverili, vás obohatil v každom poznaní. Vy v Bohu poznáte všetko múdro a dobre a správne. Vy, ak hovoríte niečo a hľadáte múdro života a chcete vedieť v živote, čo je múdre a čo je správne, tak v Ježišovi vy ste v každom poznaní múdri. Ak som ja uveril v Ježiša a ja som uveril v jeho lásku a nechám sa ním milovať a túžim milovať ho rovnako a potom aj celý stvorený svet a ľudí, tak ja môžem povedať, že ja už nič viac nepotrebujem vedieť. Ja v Kristovi viem všetko. Ja už nemôžem nič viac poznať. Ja som už nadobudol všetku múdrosť, lebo tá Božia múdrosť Kristovi je celé to moje poznanie, všetko moje poznanie. Už nič viac nepotrebujem. Poznať Ježiša a jeho múdrosť je to najväčšie bohatstvo. A v každom poznaní. A tak Pavol nám pripomenie, a my chceme cez ten text Pavlovho listu naozaj načúvať Božiemu hlasu, ktorý nám hovorí: vám už nechýba nejaký dar milosti. Vy už všetko máte. Vám nechýba nejaký dar milosti, vy, ktorí ste uverili v Krista, kým očakávate, že sa zjaví náš Pán Ježiš Kristus. A pripomína nám znova, že on vás bude posilňovať až do konca. Nás Boh nikdy neopustí, keď ho my neopustíme. Nás Boh cez ten text Božieho slova dnes uisťuje, že nás dokonca bude posilňovať. On od nás nikdy nevzťahne svoju žehnajúcu ruku. Aby ste boli bez úhony v deň nášho Pána Ježiša Krista. Aby jedného dňa, keď uvidíme nášho Pána z tváre do tváre, že takto ako ja pozerám teraz vám do očí, budem pozerať Ježišovi Kristovi do očí, tak aby som v ten deň bol bez úhony. Aby som bol hodný toho pozerať Kristovi do tváre a do očí. A on ma chce posilňovať, aby som k tomu dňu raz prišiel. On ma chce povzbudzovať, aby som sa v živote ničoho nezľakol na tej mojej životnej ceste, čo ma dennodenne stretáva. On ma chce posilňovať dennodenne. Verný je Boh, pripomína Pavol Korinťanom. Verný som ja voči vám, pripomína nám dnes Boh, keď načúvame jeho hlasu v texte Svätého písma. Už keď ideme ďalej počúvať Ježiša v Markovom evanjeliu, ktorý hovorí svojim učeníkom, teda nám, ktorí sme v neho uverili, a pripomína a pozýva nás,
aby sme bdeli. Aby sme bdeli, lebo nevieme, kedy príde Pán domu, aby nás našiel spať a hovorí nám a hovorí všetkým bdejte. Ak si dovolím to slovičko vymeniť za to, ktoré som tu už viackrát použil, no buďte trpezliví. Čakajte s trpezlivosťou. Nespíte. Čakajte, vydržte, bdejte s trpezlivosťou. A takou trpezlivosťou, akú má Boh k nám, s takou trpezlivosťou chceme aj my bdieť, byť trpezliví, očakávať. A my ti, Pane Ježišu, ďakujeme, že v dnešnú nedeľu nám opäť s trpezlivosťou pripomínaš, ako nás máš rád, že nám opäť ukazuješ, aká neskutočná je tvoja trpezlivosť s nami, aké obrovské je tvoje milosrdenstvo voči nám, ako nás nesmierne miluješ, ako nás máš rád. A my ti, Pane Ježišu, ďakujeme, že nám sa takto dnes opäť prihovára, že my môžeme načúvať tvojmu hlasu. Že nás takto povzbudzuješ. My ti ďakujeme za tvoju trpezlivosť a prosíme ťa, daj aj nám rovnakú trpezlivosť. Daj nám trpezlivosť s ľuďmi, s ktorými žijeme. Daj nám trpezlivosť, aby sme dokázali milovať rodičov, tých svojich starých rodičov, ktorí nám niekedy lezú na nervy, aby sme dokázali milovať svojho životného partnera, partnerku, svoje deti, aby sme dokázali prijať ľudí, ktorí sú okolo nás, aby sme dokázali nažívať v porozumení a v pokoji so susedmi, s ľuďmi, s ktorými sa stretávame dennodenne. Daj nám trpezlivosť, aby sme zajtra dokázali ráno vstať a ísť do roboty a trpezlivo niesť každodenný kríž spolu s tebou. Príď, Pane Ježišu, lebo potrebujeme tvoje svetlo. Amen. Povzbuďme sa vo viere vyznaním. Verím v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba, jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Pilata, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým. Tretieho dňa vstala z mŕtvych, vystúpil na nebesa. Stojí po pravici Boha Otca Všemohúceho. Príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, Svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vo vzkriesení tela a v život večný. Amen. Sestri a bratia, spojme svoje hlasy v úprimnej modlitbe a spoločne prosme za všetkých, ktorí očakávajú príchod nášho Pána. Na modlitby odpovedajme: Pane, vyslíš nás. Spasiteľ sveta, preukáž nám svoje milosrdenstvo a daruj spásu všetkým ľuďom. Nebeský lekár, žehnaj všetkých, ktorí sa starajú o naše zdravie. Požehnávaj rodičov a osvecuj ich svojim duchom, aby sa dobre starali o spásu svojich detí. Upokoj všetkých, ktorí prežívajú strach z budúcnosti, aby uverili, že náš život je v tvojich rukách. Dobrý pastier, daj, aby sme sa v tomto posvätnom čase ochotnejšie venovali modlitbe a skutkom milosrdenstva. Daruj nášmu farskému spoločenstvu požehnaný advent a urob nás bohatými na lásku k tebe a k blížnym. Daruj našim zosnulým Imrichovi, manželke Helene a rodičom účasť na živote v nebeskom kráľovstve. Pane, vyslíš nás. Nebeský Otče, vypočuj naše prosby a naplň nás radosťou, že ti môžeme slúžiť a tak ohlasovať tvoju lásku vo svete. O to ťa prosíme skrze Krista nášho Pána. Amen. Obetu čistú
Kristu, čo znechal svetu, sluha tvoj predkladá, milosti dar žiada. Jezu Kriste, Spasiteľu, tá obeť sveta, za hriechy sveta, svedomí zlých ľudí, pokánie nech vzbudí. Jezu Kriste, Spasiteľu. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk, na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám celej svätej cirkvi. Večný Bože, príjmi obetné dary, ktoré Ti prinášame z toho, čo nám udelila Tvoja dobrota a čo Ti teraz so synovskou danosťou obetujeme, nech nám prinesie večnú spásu skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami, I s duchom tvojím, hore srdcia, máme ich u Pána. vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče všemohúci a večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista, lebo pri svojom prvom príchode sa uponížil, vzal na seba telo, splnil pradávne prisľúbenia a otvoril nám cestu do večnej spásy, aby sme pri jeho slávnom a velebnom druhom príchode dostali prisľúbený dar spásy, ktorý teraz tak bedlivo a túžobne očakávame. Preto s anielmi, archanielmi a so zástupmi všetkých svätých spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosana na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana na výsostiach. Naozaj si, Svätý Oče, a právom ťa chváli každé Tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuješ všetko a ústavične si zhromažďuješ ľud, aby od východu slnka až po jeho západ prinášal Tvojmu menu obetu čistú. Preto ťa, Oče, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme Ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Ježiša Krista, Tvojho Syna a nášho Pána, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával Ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával Ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme.
a Tvoje zmrtvých vstanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Preto, čo keď slávime pamiatku spásonosného umúčenia Tvojho Syna i jeho slávneho zmrtvých vstania na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Zhliadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou. A všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, náplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom jej ženíchom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, so svätým Tomášom Beketom a košickými mučeníkmi a so všetkými svätými, ktorí nám, ako úfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Oče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi. Tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Viliama, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonovi, všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Oče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfam, že my sa tam s nimi budeme naveky radovať z Tvojej slávy. V Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Oče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Boh nás tak miloval, že nám poslal svojho jednorodeného Syna za Spasiteľa, preto sa osmeľujeme povedať: Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes, a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Oče, zbav nás všetkého zla, udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie bláženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam, nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. I s duchom Tvojim. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj.
Pán dá požehnanie a naša zem vydá svoje plody. Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blážení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdraví. Spôsobe chleba veríme v Teba, vždy v Boha pravého, všade prítomného, Jezu Krista, Spasiteľu. Príchod Tvoj z neba, prosíme Teba, nech z Tvojej milosti zotrie naše zlosti, žiadaný náš Spasiteľu. O Jezu Kriste, daj srdce čisté, by sme ťa prijali, vrúcne milovali, Krista svojho Spasiteľa. Baránku Boží, nech pokoj množí, príchod Tvoj žiadaný, od vekov čakaný, Jezu Kriste, Spasiteľu. Požehnaj ľudu, keď prídeš k súdu, príjmi ho anielské, radosti nebeské. Príjmi, Spasiteľu.
Modlíme sa. Pane a Bože náš, nech je nám na osohu účasť na tejto sviatostnej hostine, pri ktorej nás už v tomto pominuteľnom svete učíš milovať veci nebeské a hľadať hodnoty trváce skrze Krista nášho Pána. Amen. Nech sa páči, sadkajte si ešte na sekundičku. Chcem pripomenúť také milé pozvanie, tým, že dnes začal advent a máme všade adventné vence, tak toho roku pribudne nám taká novinka na studničke. Sa nám tam podarilo postaviť taký mega veľký adventný veniec, ktorý dnes slávnostne chceme požehnať popoludní o 15:00. Zapálime prvú sviečku, pomodlíme sa 10. ruženca. Tak vás srdečne pozývam na studničku, ak sa vám bude chcieť a dať, nech sa páči. Zároveň je to pozvánka aj na ďalšie adventné nedele, vždy v nedeľu o 15:00 počas adventu zapálime ďalšiu sviecu, pomodlíme sa 10. ruženca a tak ďalej. Takže to je jedno pozvanie. Ďalšia moja prosba je na budúcu nedeľu. Budeme mať decembrovú zbierku na kostol, prosím, nezabudnite. Zároveň pripomínam, že dnes je na Slovensku zbierka na charitu, takže dnes po svätej omši ešte máme zbierku na charitu. A mám pre vás taký zaujímavý tip na vianočný darček. Držím v ruke knihu, ktorá sa volá Čarovné sakrálne pamiatky Slovenska. To kniha, ktorá v týchto dňoch vyšla v tom banskobystrickom vydavateľstve. Je to kniha, ktorú teda asi nedostanete bežne kúpiť v knihkupectvách. Distribujú len partneri toho projektu tej knihy. Kniha sa volá Čarovné sakrálne pamiatky Slovenska, čo znamená, že ste máte také najkrajšie kostoly, teda nielen katolícke, ale aj viacerých denominácií zo Slovenska. Je to kniha, ktorá má takmer 400 strán, plnofarebná, s krásnymi fotografiami, leteckými a kadejakými na kvalitnom papieri, úžasná tlač, proste úžasné farby, všetko také, že ukážková kniha o najkrajších slovenských kostoloch a do projektu sa zapojila aj naša farnosť, takže sú tam aj naše kostoly. Čarovné. A je to teda taký môj tip na vianočný darček, ktorý by ste chceli. Nie je lacná tá kniha, stojí 20 €, s tým, že teda 20. Ráno som sa preklepol, že 120, nie, 20. 20 €, s tým, že pár centov z tých 20 € je aj na podporu našich kostolíkov, takže podporíte nielen teda kostol, ale zároveň by ste mali taký úžasný, hodnotný vianočný darček. Od budúceho týždňa si budete môcť takú knihočku, ak by ste mali záujem, kúpiť v kostole vzadu. Vianočný darček. Pán Boh zaplať. Dobre, myslím, že som povedal všetko. Ja vám prajem požehnaný čas. Nezabudnite zobrať adventné vence, ktorých tu máte pred oltárom požehnané. Peknú nedeľu a možno sa uvidíme popoludní na studničke. Dobrú chuť k obedu. Príjmite slávnostné požehnanie. Pán s vami I s duchom tvojím. z milosrdnej lásky Boha Otca veríme, že Boží Syn prišiel na tento svet a znova príde na konci vekov. Nech vás Boh pre túto vieru posvecuje a sprevádza svojim požehnaním. Amen. Očakávanie Kristovho príchodu nech vás na pozemskej púti posilňuje v hlbokej viere, v radostnej nádeji a v činorodej láske. Amen. Vykupiteľ, ktorý vás potešil svojim prvým príchodom, nech vás odmení večným životom, keď na konci vekov príde v sláve. Amen. Nech vás vašich drahých žehná ochraňuje všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu vďaka. Príde Kristus, Spasiteľ náš, cestu mu pripravme.
príde drahý náš Mesiáš. Hospodu mu správme. Príde náš Spasiteľ, všetci zaplesajme. Príde Vykupiteľ, chválu Bohu vzdajme.